pracovnom živote zastávam funkciu zástupcu primátora mesta Liptovský Mikuláš a ten bežný pracovný deň je rôznorodý, pretože v samospráve človek pochopí to, že každý deň je úplne iný a každý deň sa riešia rôznorodé problémy, či už obyvateľov, či už tu na meste, ale takisto aj rôzne projekty. A dá sa povedať, že táto práca ma naplňa, lebo vždy je to o niečom novom. Tak tie pracovné dni sa dá povedať, že sú viac ako 8-hodinové, pretože počas dňa máme rôzne porady, pripravujeme rôzne projekty, ku ktorým sa stretávame. Potom treba ísť do terénu, keď majú ľudia nejaké problémy, čo treba vyriešiť. Ďalšia z vecí je to, že zastupujeme mesto Liptovský Mikuláš na rôznych partnerských pozíciách alebo v rôznych partnerských mestách. Tam človek musí ísť a taktiež máme rôzne výjazdy, keď chodíme rokovať napríklad do Bratislavy, keď treba získať rôzne finančné prostriedky pre naše mesto, alebo prípadne keď sa riešia rôzne veľké projekty a štátnym organizáciám niekedy trvá rôzne vyjadrenia, tak jednoducho my ich naháňame, aby sme napríklad obyvateľom mesta dokázali postaviť také cyklochodníky alebo rôzne iné projekty, či sú športoviská a mohol by som pokračovať ďalej. Tak všetky tieto tri činnosti sa mi darí sklbiť s tým, že dosť mi pri tom pomáha pani manželka, však máme 3 detičky a tým sa treba venovať. Viete, niektorí ľudia sú takí, že si naplánujú pracovný deň, alebo prípadne, že počas toho dňa treba urobiť nejakú vec. Ale ja keď si to zrátam, tak u mňa v tom pracovnom kalendári je veľa vecí a už sa mi aj stalo, že sa ma obyvateľia alebo priatelia sa ma pýtali, že ako to jednoducho stíha, že vidíme ťa na takej akcii, vidíme ťa so synom na tréningu a následne večer, keďže som rybár, tak chodím si tak, ako sa povie, ventilovať hlavu do tej prírody, tak jednoducho zatiaľ to zvládam a myslím si, že za pomoci pani manželky sa mi to darí, aby jednoducho som dokázal naplniť aj ten pracovný deň, ale aby som sa dokázal venovať aj tej mojej rodine. Práca poslanca za Liptovskú Ondrašovu nie je to len sedenie na mestských zastupiteľstvách, ale je to opäť o riešení problémov, pretože mestská časť Liptovská Ondrašova, ako to my voláme, sú to mestské časti takého dedinského typu a nedá sa to porovnať so sídliskom, s veľkým sídliskom, pretože na sídlisku sú ľudia sústredení napríklad v tých bytovkách alebo v bytových domoch a jednoducho ten kataster Liptovskej Ondrašovej je dosť veľký a je tam viac rodinných domov a riešia sa problémy rôznych ľudí. Mohol by som povedať, nejde svetlo, nesvieti svetlo, majú problém na ulici, že tam majú nejaký výtlak, alebo prípadne aj susedské vzťahy. A toto musí ten poslanec jednoducho riešiť. Musí niekedy robiť aj ten hromozvod v rámci mestskej časti. Jednoducho táto práca ma naplňa a ma baví riešiť práve tie problémy, ktoré ľudia majú a najlepšie na tom je, keď im človek dokáže pomôcť, tak ho tak potom zohreje pri srdci, že jednoducho urobil dobrú vec. Ako v rámci zastávania funkcie zástupcu primátora, tak je to viac projektov, na ktoré som hrdý. Je to napríklad športovisko Pantrek, za ktorým som stál, aj keď na tom začiatku boli rôzne také podivné útoky,
ale nakoniec môžem povedať, že z tohto športoviska sa stalo jednou z najnavštevovanejších športovisk v rámci nášho mesta a využívajú ho rôzne vekové kategórie, či sú to malé deti na odrážadlách po športovcov a následne to končíme seniormi, ktorí sa tam chodia zajazdiť a jednoducho túto trať si užívajú. Ďalej je tu momentálne prebieha výstavba nového skateparku a opäť sa snažíme v rámci mesta vybudovať také športovisko, ktoré bude slúžiť vlastne pre hlavne skateboardistov, ale taktiež pre kolobežkárov alebo cyklistov a jednoducho do mesta olympijských víťazov takéto športovisko patrí, pretože skateboarding sa stal súčasť olympijského športu a Slovensko už má aj úspešného skatera, tak verím tomu, že v Liptovskom Mikuláši vyrastie budúci olympionik a ako som už povedal, mesto olympijských víťazov, tak možno, že práve na tomto našom novom skateparku, ktorý by mal byť otvorený niekedy v priebehu jesene, sa vytrénuje a vyšportuje tak, že raz bude hájiť farby mesta Liptovský Mikuláš a taktiež našej Slovenskej republiky a získa olympijské zlato. A ešte ďalší projekt, na ktorý som hrdý, tak je to vybudovanie spúšťacej rampy, kde sme spolupracovali s Rybárskym zväzom a jednoducho tam sme dokázali ukázať, že pokiaľ spolupracujú štátna inštitúcia s mestom, tak jednoducho to ide. A v tej Ondrašovskej zátoke alebo v tej Rástovskej zátoke na prvom mole, ako to vravia, ako to poznajú domáci, tak sa nám podarila vybudovať táto spúšťacia rampa. Tak to je veľmi ťažká otázka. Áno, boli to ľudia, moji starí rodičia a taktiež rodičia. A ja som asi tú politickú vlastnosť získal po starom otcovi, ktorý niekedy v minulosti zastával tiež miesto poslanca. A sa mi to ťažko vraví, že keď ma ľudia stretnú, tak jednoducho ma s ním porovnávajú. V roku 2014 mi ľudia v Liptovskej Ondrašovej dali prvýkrát dôveru, že ich mám zastupovať a odvtedy sa tak stalo ešte dvakrát, takže za to patrí rodičom a taktiež aj starým rodičom veľké ďakujem. No najväčšou oporou je pravda, že manželka doma, bez ktorej ja si myslím, že túto prácu by som asi nezvládal, pretože aj keď doma sa nesnažíme riešiť moc tie pracovné veci, ale pravda, že život prináša to, že aj k nej sa jednoducho nejaké veci dostanú. Máme sociálne siete, kde na sociálnych sieťach dneska môže každý napísať to, čo si myslí, napíše pod anonymným príspevkom a niekedy to aj tú moju manželku trápi, tak sa porozprávame a tieto situácie vlastne zvládame spoločne a ja si myslím, bez jednoducho toho rodinného zázemia by som asi tak nefungoval, ako fungujem dnes. Mesto Liptovský Mikuláš pre mňa znamená rodné mesto a jednoducho môj domov, pretože v rámci svojho života som mal možnosť už precestovať veľa destinácií, videl som svet a jednoducho, ako sa povie, všade dobre, ale doma najlepšie, tak ten Liptovský Mikuláš mi najviac prirastol k srdcu. Mám tu domov, mám tu rodinu a verím tomu, že aj tá moja rodina nikde sa nerozuteká, ale zostanú tu žiť v našom Liptovskom Mikuláši, pretože ako rozpráva pán primátor, my žijeme celý život na dovolenke, asi je to tak, pretože ľudia z rôznych kútov sveta alebo zo Slovenska práve chodia do našeho mesta, aby si tu nadýchli, aby obdivovali prírodu.
Mesto Liptovský Mikuláš, ako sa povie, je mesto medzi horami a je mesto s Liptovským morom. Tak za mňa mesto Liptovský Mikuláš je výnimočné tým, že máme Liptovskú Maru a čo patrí veľký klobúk dole našim predkom, že dokázali vybudovať takéto obrovské dielo, ktoré nedávno oslávilo 50. výročie. Ďalej je to tá úžasná príroda a kopce, ktoré máme dookola nášho mesta. A ďalej sú to osobnosti, ktoré tu nažijú, lebo aj historicky, keď sa pozrieme na mesto Liptovský Mikuláš, tak jednoducho tú históriu nezapreme a boli tu vždy významné osobnosti, alebo vždy sa tu sústredili významné osobnosti. A tak aj historické mesto pokračovalo a ja nepoviem 3 veci, ja ich poviem trošku viac. Je to napríklad taký Aurel Stodola, ktorý bol učiteľom Einsteina a bez neho by sa napríklad veľa vecí alebo veľa vynálezov možno v dnešnej dobe nevyrábalo. A taktiež mesto Liptovský Mikuláš z tej novodobej histórie sú to naši olympijskí víťazi. Preto sme mesto olympijských víťazov a máme byť na čo hrdí. Máme prvého olympijského víťaza, čím bol Miško Martikán, a taktiež poslednú olympijskú víťazku, čo je Peťa Vlhová. Tak to ma nesmierne teší, asi máme tu na dobrý vzduch a jednoducho tým športovcom sa darí. Nášmu mestu pri príležitosti 740. výročia by som chcel zaželať hlavne, aby mal takých skvelých obyvateľov, akých má dneska, aby naše mesto napredovalo ďalej. A našim obyvateľom by som chcel zaželať hlavne pevné zdravie, pretože pokiaľ bude pevné zdravie, tak budú fungovať rodiny a pokiaľ budú fungovať rodiny, tak funguje aj naše mesto ako samospráva.